pre dvoch s polpenziou už od 159 eur. Túto a ďalšie super zľavy dňa na dovolenky, reštaurácie a zážitky nájdete na zľavy.fanradio.sk. Chcete čítať počas jazdy? Za volantom v aute ťažko, ale ako cestujúci s Eurobusom ľahko. Zvolte si prímestskú autobusovú dopravu Eurobus. Eurobus vás dovezie do školy, do práce, za rodinou či za zábavou. Bez starostí, komfortne a vždy na čas. Nešoférujte svoje auto, cestujte s Eurobusom. Skúste to a pošlite nám svoju skúsenosť na Facebook Autobusová doprava Eurobus a troch z vás odmeníme zaujímavými cenami. Eurobus. Priblížime vám svet. Objavte s Fanrádiom aktuálny hit. The Chainsmokers and Coldplay. Some